Mňa volali kedysi, že ty si dedič, ty si pomaly debil. Ja som debil, tak počkaj, ja ti ukážem. Hlava podnikateľskej rodiny Rosinovcov dlhé roky podnikali pod značkou Matador Group v gumárenskom priemysle. Ja som mal tvrdú výchovu a museli sme robiť 100-krát viacej ako druhý, aby sa nás zase všimli rodičia a otec hlavne. Ja som zarobil teda 3-krát viac ako otec, s tým som zase sa oddelil od skupiny tých tzv. Synáčikov. Ako sa ti podarilo prežiť ten stres, ktorý je s tým spojený? To nehovorím ani, čo bolo v 90. rokoch. Zastrelili na kolejách jedného šéfa. Finančnému riaditeľovi dali do hlavy 9 gúľ pred bytom, čiže to boli ťažké chvíle. My sme sa s tvojim otcom veľmi dobre poznali práve cez Tomáša Baťu. Otec bol jeden z posledných žiakov Baťovej školy. Najväčšou chybou bolo, keď som v roku 2001 rozmýšľal si aj nad tým, že predáte firmu. Až keď Sofi odišiel do Portugalska, som volal hore, prídi domov okamžite, zober to celé, ja idem preč. A Sofi nastúpil tam veľkým štýlom, vymlátil, vyšľahal tam preč asi 50 ľudí. Ja by som to nebol tak urobil. A to je moment, keď si uvedomíš, že... Dobrý deň, priatelia. Dnes v podcastovom štúdiu vítam vzácneho hostia. Je ním Štefan Rosina. Štefan, vítaj. Čau, Marek, ahoj. Čau. Štefan je všeobecne známy podnikateľ, jeden z kapitánov priemyslu na Slovensku. Bývalých, Marek, prepáč. Bývalých, OK, pardon, to si dneska ešte prejdeme, že ako sa vyvinula tá tvoja cesta podnikateľská. No a je to hlava podnikateľskej rodiny Rosinovcov, ktorí sú známi tým, že dlhé roky podnikali pod značkou Matador Group v gumárenskom priemysle. Dneska sa ako úspešná skupina presunuli do automotívu a o jeho podnikateľskej ceste od začiatkov až do dnešných dní vlastne si dnes so Štefanom porozprávame v takejto letnej atmosfére. Vonku je 40 stupňov, ale tu je príjemné štúdiu. No. Tak dúfam, že to bude príjemné rozprávanie. Tak vítaj, Štefan. Ďakujem, Marek, ďakujem za pozvanie. Ako sa máš, povedz nám na začiatok. Mám sa fajn, keď sa počúvam ten úvod, tak mi to nejako beží hlavou tie roky. Asi myslím v automotíve od roku 2004, 22 rokov už. Tak to je pekný vek. No ale mám sa fajn, musím povedať, že ako keď človek postupuje istým spôsobom cieľavedomo a stále počúva svoj vnútorný rozum a sleduje okolie a snaží sa súžiť s ľuďmi, ktorí sú mu blízki, tak dá sa vlastne normálne vyžiť a netreba si všimať niekedy tie úplne hlúposti, čo sú okolo nás. Ja veľmi rád pozorujem pozadie, čo beží na pozadí vždy. Ja som mal to šťastie, že som vlastne ako malý chalan vyrastal v rodine, kde cez ten priemysel, cez tie gumárne, ako také otec bol technický riaditeľ dlho, cestoval po svete, ešte spolu Jožom Uhríkom, ďalšia legenda priemyslu Slovenska. A tedy vlastne bola úloha za komunizmu doviesť najnovšie mašiny a to, čo vlastne robili dlhé roky Japonci a Číňania, po vojne Japonci a teraz Číňania posledných 20 rokov, tak to tedy robili naši otcovia, že chodili a kupovali solo mašiny z vyvinutejších krajín a tie potom u nás sa rozobrali, sa preskúmali, vylepšili a potom sa masovo vyrábali. Čiže to bol tá éra. Ja som vlastne rástol v tomto svete. A mal som tam potom možnosť s otcom pochodiť niektoré krajiny, ako napríklad Sýria z roku 81, 82, tam stávalo tej Československo gumárenský závod. Čiže mal som vlastne možnosť počúvať tie reči, byť u toho, chodiť do fabriky, to myslím, ja som sa viackrát vyjadril, že som chodil ako malý chalan. A to sa na mne podpísalo v tom, že pre mňa je istým spôsobom, ako je pre rybu voda a pre nás vzduch, tak pre mňa je ako podnikanie v tomto sa točiť a robiť nejakú hodnotu. To je to, tvoriť hodnotu, to je pre mňa ako dýchať kyslík. Ja neviem. Čiže neviem, čím to je, ale proste je to tak. No, ty si vlastne preskočil moju prvú otázku, ona vždy je, že z aké pochádzaš rodiny, že pochádzaš z podnikateľskej rodiny. No tak u teba si myslím, že je to úplne jasné. Takže vlastne ty si bol predurčený ako keby stať sa podnikateľom a potom 89. po zmene režimu si myslím, že si do tohto vstúpil akože naplno. Ale mňa by zaujímalo, že ako si začínal. Na jednej strane si myslím, že si to mal asi jednoduchšie v tom, že tvoj otec bol riaditeľ v gumárniach Púchov, ale zároveň si myslím, že si to mal aj veľmi ťažké, pretože bol tým riaditeľom. Ako si na to spomínaš? To je vždycky, každá palica má dva konce, ako sa hovorí. Ja sa musím poďakovať aj mojim starým rodičom, pretože my sme vyrastali a s mojim bratom u starých rodičov, maminých rodičov, pretože naši boli stále v práci. A mama bola riaditeľka mliekarni, otec bol najprv námestník v gumárniach a potom riaditeľ gumárny.
No a to vlastne nám dávalo to, že nás vlastne formovali starí rodičia, ktorí sa narodili v roku 1902, môj dedo Ondrej a babka 1908. Takže toto boli také tí predvojnoví, predprvovojnoví ľudia, ktorí prežili obe svetovej vojny a mali isté pravidlá a porekadlá, ktoré platia podnes. To bolo to prvé a tam, keď si niečo neurobil, tak si nedostal jesť. Natúro to bolo takto u nás robené. No a ten manažerský život je v tom komplikovanejšie, a to vidím podľa mojich detí tiež, že ako otec aj mama proste žili v tom kole manažerskom a my sme museli urobiť aj s bratom 3-krát toľko viac, aby si nás všimli ako ľudí, ako druhí. Čiže ono to nebolo, chvála Bohu, to nebolo také, že čistenie cestičky. To bolo skôr naopak, že túto drž hubu a rob, alebo rob si ako chceš, my ideme ďalej. Čiže ja som vlastne doma pre nich varil veľakrát rodičov a to bolo také milé, keď som na nich čakal. Ale hovorím, ja som vlastne vyrastal skôr ako taký samotár, čo je práve paradox. A to bol správny prístup, lebo keď ťa hodia do vody, tak sa naučíš plávať. Samozrejme, že veľakrát mnoho tých šplhuňov a ryťolezov a iných sa snažilo proste vyhovieť ako tým vysokým funkciám a sa napchalo do zadku aj mne, aj otcovi hlavne. A máme, čo ja som v živote neznášal, ja som to nenávidel. Ale preto som vlastne išiel hneď po škole robiť na 3 smeny, pretože tedy bol nástupný plat inžiniera, som narodený v roku 62. Som absolvoval chemicko-technologickú fakultu na SVŠT tu v Bratislave, som v roku 84. Vtedy som nastúpil do gumárne a vtedy bola tzv. Ako prax študentská alebo absolventská prax, rok. No a to bolo také, že dostali sme nejakých vedúcich, nejakých v robote ľudí, ktorí nás mali previesť tou celou výrobou a to malo trvať rok. Ja som proste po mesiaci 2, keď sa to zvrhlo na hranie mariášu, čo mne to nešlo nejak živé, ako toto bolo také divné, že ísť do firmy a hrať na mariáš, ako kolegovia. Tak som išiel robiť na 3 smeny na mixér, na kalandér, kde som zarobil teda 3-krát viac ako otec, ktorý bol tedy technický námestník. Pamätám, tedy mal 5200 korún plat, čo je teraz, koľko to je eurách? 300? To je nič v podstate, keď to porovnáme. Ja som zarobil 15 000 tedy korún a mal som tedy už, manželka bola tehotná s Katkou. Takže to vlastne, tým som vlastne sa oddelil od tej skupiny tých takzvaných synáčikov, ktorí ako to brali, takže však teraz sme tu. A my sme došli a my sme teraz tí, čo vás tu budeme učiť. To je úplne, to je strelené. Keď to niekedy vidíme, ako prídu aj teraz ku mne ľudia bez skúsenosti, bez vedomosti a fakt sa hovorí, že čím je človek viacej jednoduchší, poviem takto, alebo hlúpejší, tým je viacej arogantnejší a agresívnejší a to je strašné. Tak vtedy ma to tak nejako nakoplo, že tým, že som vlastne išiel do výroby, tam som spoznal vlastne ľudí, ktorí chodili na 3 smeny, ten život som s nimi žil a ako, ja som o tom veľakrát už hovoril aj v médiách, bolo to pekný život, malo to akorát tie úskalia, že všetci boli kamarádi okrem mňa výplaty. Vtedy bola záloha, to bolo asi 700 korún, potom bol zbytok výplaty. No a vtedy na jeden deň, 2 dni sa stali z ľudí nepriateľi, lebo Jožo zarobil viacej o 2 koruny ako Fero. Ale ten život tých ľudí, naučený na 3 smeny, ostal vo mne stále. Ja som teda naučený, a poteraz stávam ráno, ja sa budím. My sme chodili na roboty na 6, na 6:20. No a ten život, ktorý som vlastne prežil, bol týmto prudko poznačený, čiže ako ja som naozaj človek, ktorý vyrastal ako v tom mikrosvete nejakom, ale vďaka tomu, že som sa učil nemecky na ZDŠke a vedel som reč, tak som sa vlastne rozbehol potom a mal som možnosť už ako vývojár, jednak tedy zbočil komunizmus do roku 89, tedy sme pašovali, kupovali v Jugoslávii, bývali rôzne časopisy odborné, ja som bol po tom roku praxe na 3 smeny som išiel robiť na vývoj pneumatik a to ma bavilo strašne, baví ma to teraz, ja som stále vývojár a stále sa cítim ako inovačný človek a nie ako manažer. A ja som ako technik pôvodom a som sa musel cez tie roky dopracovať iným tým skúsenostiam a skills, ako vedomostiam, či už naturálnym študovaním alebo normálnym štúdiom. A vlastne, ale zachovám si istý princíp toho, čo som v mladosti videl, že bez toho hmotného výrobku ako nejaké nadstavby, alebo teraz tá veľmi spomenaná AI, ako to není úplne v poriadku. To je tak široký pojem, že práve hovorím, že tá nadstavba na tie hmotné veci by mala byť, a tu sa dostaneme možno budú do ďalších otázkach, ale v princípe začal som takto a tým je to možno poznačené, tým som možno obmedzený,
pretože služby ako také som tiež kedysi považoval za nie že nepotrebné, ale druhoradé, pričom to je hovadina. Tie tri zložky hospodárstva musia spolupracovať veľmi úzko a každá normálna ekonomika, ktorá je uzavretá, formovaná do nejakého štátu samostatného, by mala mať tieto tri zložky hospodárstva vyrovnané a vybalansované a mali by si navzájom pomáhať. Čiže ja som časom potom dorastol do toho, že som už išiel do služieb. Teraz ten výkon Matadoru je vlastne v službách už. To sú vývojové konštrukčné práce. Výrobu máme spolu s tým Sodeciou. Ale hovorím, ja už som mimo Matadoru Holding, mám ešte nejaké akcie, ktoré teraz distribuujem a ja som zavrel kapitolu za sebou po 40 rokoch zhruba asi. A teraz mám nový svet už. Tak lebo musí vždy byť jeden šéf, nie dvaja. Takže Štefan je teda šéf, Katka mu tom pomáha s Miroslavom a ja som sa oddelil úplne a idem ďalej a sem si nájsť nový život. Čiže pre mňa je kapitola detstva zavretá, kapitola školy zavretá, kapitola gumariny zavretá, kapitola automotívu. A teraz celkovo môj životný osud sa bude uberať nejako už konečne tam, kde ja budem chcieť. Lebo pri tom podnikaní sa dostaneš do situácie, kde ťa vlastne karujú iní. Povinnosti ti určujú program a keď to tak potom večer už, keď si uťahaný, zistuješ, že o 11 pozeráš na telefón, čo máš ráno a každú hodinu vidíš a potom si uvedomíš, že čo z toho si ty chcel a koľko tam je otrav, ľudí, ktorí ťa idú iba otravovať, proste o niečo žiadať, ponúkať ti niečo nepotrebné, jak dôležitý je ten time management si urobiť pre seba. A ja som tam potom pri konci už dokázal si to redukovať veľmi kvalitne, ten program. A vlastne zistíš, že veľakrát ťa zavádzajú iní tam, kde ty nechceš ísť a tam treba dať na to bacha, lebo z toho potom niekedy plynú tie ťažké vyhorenia a také iné stavy. Čiže ako ja som možno toho prebehol veľa za ten úvod, ale jak sa teda vrátim tomu úvodu, ak som vychádzal z toho tak ako technik, ja som chemik a poteraz mi to vonia, ja poteraz si myslím stále, že a ten vývoj a inovácie sú môj koníček, moje hobby. A propos, to som pozeral štatistiku, že najväčšie percento veľkých nejakých breakthrough inovácií sú spôsobené ľuďmi, ktorí sú vo veku od 55 do 65 rokov. To bolo zaujímavé pre mňa, pretože ja sa tiež snažím teraz ísť aj do tej kategórie, pár rokov sa skúšam dostať komunikačne do tej startupovej grupy, lebo to sú ľudia mladí, ktorí niečo chcú. Aspoň niečo chcú. Mnoho mladých nechce nič, to je jedno, tie plávajú. A títo ľudia, preto im fandím a chcel som spoznať tú grupu, potom, ak sa o tom porozprávam, viacej, ale v tej grupe som sa snažil uloviť niekoho, ale málo. Nemal som na ten môj svet, veľa ako možností, ale inovácie, a na toto tí mladí ľudia práve sú, že majú tie invencie, ale nemajú tú skúsenosť. Nemajú tú skúsenosť a to práve chýba pri tej realizácii inovácie a pokiaľ není inovácia zrealizovaná, vlastne inovácia není. Čiže to je princíp, preto je veľa toho neúspešného, že tam chýba to. Takže ja si stále myslím, že tie inovácie, a teraz zvlášť v tomto období ukázalo sa, že AI odpálila polovicu programátorov. Naplno. Tie aplikácie niektoré sú úplne jasné. Čiže to samoučenie a tie rôzne aplikácie AI, žiaľ Bohu, pre priemysel sa to málo kedy spomína. Tam by som videl najväčšiu šancu postaviť na tých hmotných výrobkoch, na tých firmách, na tých ich ERP systémoch ako takých ekonomických, nastavbu a hlavne vo vývoji inovácií, veľa AI aplikácií, a tak sa to asi robí, len toto robí Čína, žiaľ Bohu, nie my v Európe. Európa sa pohľa nejakým regulačno-mechanickým, odbornícko-úradníckým spôsobom regulovať všetko, čo sa dá, a to je cesta do pekla, takže inovácie sú tu úplne mimo, ale máme aj tu k tomu nejaké údajky. Čiže ešte raz sa vrátim na ten úvod úplne. Technik, inovácie, nové veci, mladí ľudia, rozhovor s ľuďmi, to mi ostalo od malička až po teraz. Jasné, no tak vidím, že dnes budeme skákať z témy na tému, ale to je dobré, lebo to je to zaujímavé a je to také eklektické, budeme si vyberať z tých tvojich odpovedí zaujímavé myšlienky a možno potom budem sa pýtať aj viacej. Prosím, ja som zabudol povedať, kľudne ma sekni, ja sa vždy rozkecám a idem mimo. Ne, to je dobré. Dobre sa ťa počúva. A tie skúsenosti, ktoré máš, sú mimoriadne cenné, lebo dnes si zober, že dnes všetci mladí chcú byť influenceri, chcú pôsobiť na sieťach sociálnych, na internete, ale keď sa zamyslíš nad tým, že čo dnes ťaha Slovensko vlastne,
stále je to priemysel, že Slovensko je priemyselná krajina a ešte nejaký čas aj bude a na to, aby sme prerazili povedzme v nejakých inováciách technologických, tak to chce čas a zatiaľ to moc nevyzerá, že by práve Slovensko bolo v tomto nejakým ťahuňom Európskej únie alebo sveta. Čiže ešte dlho podľa mňa bude priemysel určovať a diktovať to, že ako Slovensko a Slováci sa budú mať. No a z toho, čo si hovoril, vidím, že ty máš stále tú vášeň pre to objavovanie. To asi od detstva si bol, ja som počúval zo pár podcastov, že si vždy niečo rozobral, vždy nejaký šrobík zvýšil, vždycky, áno. Ale že to vždy fungovalo. Áno. Takže to je pekné, to asi viacerí máme takú túžbu objavovať. No a vráťme sa teda zase na ten začiatok. Tak pracoval si vo fabrike, získaval si skúsenosti priamo z výroby, robil si rukami, nielen hlavou. Kedy sa to vlastne otočilo k tomu, že si v sebe objavil nejaké riadiace schopnosti a že si chcel ísť ďalej v tom podnikaní? Tak ono to vlastne bola ako nutnosť, lebo to mnohí mladí nepoznajú. Ja som tak šokovaný z toho, že aký je názor mladých ľudí teraz, mnohých mladých ľudí, nie všetkých, na to, čo sa vlastne dialo počas socializmu. Ako nie je úplne pravda, že to bol úplný teror a že to bola úplne debilita. Tie výrobky, ktoré sa vyrábali v Československu, lokomotív, lietadla a tak ďalej, to vyžadovalo naozaj super ľudí. Chyba bola tá, že za socializmu nebol prístup k tým novým technológiám, pretože bolo embargo, ako teraz sa embarguje Rusko. Embargovala sa Čína dlhé roky, ale aj Číne Rusko to len pomohlo, lebo vlastne ukázali prst týmto embargárom. A tí, čo embargovali, zistili, že už doembargovali, lebo bez nich sa ďaleko lepšie vyvíjalo ako po embargu. Čiže to, ak som hľadal s tým mojim otcom, oni aj s tým Jožom Huríkom chodili a museli hľadať tie inovačné nápady vonku, ktoré neboli u nás kvôli embargu tedy a sa to nejako dopracovalo. Ale ja som bol vývojár a musím povedať, že potom, keď som išiel ďalej, už som sa dostal potom do polohy, že som išiel kupovať, potom som išiel na výstavbu, som bol šéf, alebo som bol dozor pri montáži strojov. Čiže ja som vlastne najprv robil gumu, potom som sa naučil šúľať pneumatiky, aký to je materiál, vyvíjať. Ja som si sám bol schopný ušúľať surovú pneumatiku na stroji sám, dať to na chrbáte v noci vyrysovať a potom som išiel s tým pondelok do skúšobne na test a som si robil varianty ako vývojár. A také nás bolo viacej, či my sme mali práve možnosť skúmať vývojári v tom období a mali sme limitované možnosti. Toto je viacej niekedy nakopne študovať, ako tých, čo má všetko na koberčeku podané a hotovo. Takže postupne som asi išiel z toho, že som si vedel šúľať pneumatiky a potom stroje a potom som išiel na vývoj, výskum. Dostal som aj vývoj, výskum strojov a postupne ako rastieš s tým, čo robíš, tak logicky ktorý si rastol aj na pozíciách. Je pravda, že za komunizmu veľakrát tie pozície niektoré bolo také porekadlo u nás, že môj syn, jeden pracovník vždycky na porade bola, môj syn to vie, môj syn to urobí a potom bola aj to chudačiska môj syn a aj dopadol špatne ten môj syn. To bolo to práve, čo ja som nemal, chvála Bohu, ja som mal tvrdý výchovu a ako hovorím, museli sme robiť 100-krát viacej ako druhý, aby sa nás zase všimli rodičia a otec hlavne, za čo mu ďakujem, pretože on mal to isté od svojich rodičov a to bolo asi, a ja som to isté aplikoval aj u mojich detí, musím povedať, lebo ja som stále v robote a decka sa mali sami starať a sa starali o seba. A to je videné, že vidíš to na druhý, jak to funguje, sa s tým žiješ a ideš ďalej. Kto vidí, že príde domov otec, kde si na posteli 5. pivo a nerobí nič, ale nadáva a fajčí 80. cigaretu a mama tá istá a proste ako to nefunguje, tak ja sa týmto ľuďom nedivím, že niekedy sú trošku mimo a treba im pomôcť takýmto ľuďom, to je jasné. Čiže ten príklad, tak sa hovorí, je veľmi podstatný a rodičia môžu dať maximálny vzor. Tlakom nespravíš nič. Nikto. To aj niekedy fotel povedal, chod doľava, just doprava. A moji Štefi a Katka, keď poviem doľava, tak doprava. Ja radšej nehovorím nič, vyber si ty a choď. Takže toto sa mi osvedčilo. No a takže postupne, keď som rástol s tými skills a už ako som potreboval tomu tým ľudí, tak zrazu spontánne je, že tak ty to vieš, ideme k tebe. A potom, keď si som všimol, že je úspech nejaký a sa radi potom vychválili s tým, tí medzi šéfovia hlavne, že ja mám tak. A prvý úspech, druhý, tretí, a čiže bolo to nejako spontánne, že a tým, že som najprv si čuchol tú gumu na tie 3 smeny, potom som vedel ušúľať pneumatiku, osobú nákladnú
potom som bol montáž strojov, potom som išiel kupovať tie stroje do Nemecka. To, čo otec predtým robil pred 30 rokmi, som išiel už možno v novej dobe. A tam som tým, že som vedel vyvíjať, čo ktorý komponent pneumatike znamená, tak som si potom podniesol špecifikáciu a som ich tam cvičil. A pozeral na mňa a hovoria, prečo to je takto? Preto to. A to je prečo takto? Preto to. A som ešte vylepšil ich mašinu, že tam tá technologická znalosť s tou strojnou znalosťou, vlastne z toho som žil dlhé roky, že vlastne ruka v ruke to patrí spolu, lebo keď chceš niečo zlepiť, vyrobiť auto, a tam musí mať toho mašiny a polotovary a komponenty. No a už keď som vyrobil linku, tak potom tam mala iné linky k sebe a zrazu si bol schopný spontánne nakresliť, postaviť výrobnú halu. A dáš potom tomu 1 000 000 kusov, sortiment a máš fabriku. Mm-hmm. Ja som vlastne skončil potom pri postavení a predaji fabrik už. Nee. A to bolo úplne spontánne, to nebolo ako plánované. Mm-hmm. To bolo také, skôr si išiel a proste ťa to samo dovedlo, to, že ten výsledok. Preto ja som value oriented, že každý musí priniesť value, hodnotu. Do rodiny, keď niekto len odoberá value, tam nepatrí. A takto to asi u nás funguje, nejaké, neviem. Nej. No a kolegovia, ktorí ti pomáhali v tomto, ja som niekde počul, že vy riadite firmy ako rodinný podnik. Uh-huh. Stále to platí? Alebo poviem ináč, väčšina ľudí sa dostane do firiem 20, 30, 50, 100 zamestnancov. Vy ste iná kategória. Vy ste zamestnávali tisíce ľudí, čo by som povedal, že úplne iný spôsob riadenia ako malá firma. V malej firme môžeš riadiť rodine, ale podľa tvojich slov riadíte firmu ako rodinný podnik. A ja si pamätám ešte jednu príhodu s tvojim otcom. Uh-huh. Asi 25 rokov dozadu som s ním raz bol vo fabrike a my sme išli cez fabriku a vieš, tam pri tých strojoch stáli ľudia a on, jak išiel okolo jednotlivých strojov, on pri každom sa zastavil a sa pýtal, ako sa má manželka, čo deti. Áno. Veľká fabrika, on poznal všetkých pomene, všetkých poznal rodine a tak ďalej. Ja som všetkých nemohol sa poznať, ale poznal ľudí. Otec bol úžasný človek ako extrovert v tomto smere, ale mal empatiu úžasnú. To pre mňa znamenalo veľký vzor tiež. S ľuďmi spolu cítiť a vlastne tak dostaneš od tých ľudí to práve, to srdco. Áno. To srdco. Veľakrát, samozrejme, že sa ma veľakrát sklamali tí ľudia. Na to sú také rôzne porekadlá, čo sú ľudia. Nechcem nadávať to, aby ti to nezavreli, ale ľudia sú proste, niektorí sú veľmi zlí. Ja to hovorím, Vladom Sodákom vždycky sa bavíme o tom, že 10% hore je tých pozitívnych dobrých, 10% dole sú tí lumpovia a medzi tými 80% tých ľudí, ktorí sú schopní sa prikloniť, otázka je iba tá, že či s nimi pracuje tá pozitívna časť alebo negatívna časť. Čiže na to musí nachystaný byť, že 10% je úplných hajzlov. Musím povedať, žiaľ Bohu, teda Štofy nastúpil po mene tvrdo, lebo mňa už tam začali potom niektorí ľudia vyklamať pri konci a už som to nezvládol. Som veľmi rád to dozdal im mladým a Štofy nastúpil tam veľkým štýlom. A tých, ktorí proste vyslovene robili napriek proti firme, vymlátil, vyšľahal tam preč asi 50 ľudí. A za rôznych okolností musím povedať, to, čo mne ušlo už, po tých rokoch strátiš ostražitosť. Ja som mal to isté presne s mojím otcom. Otec po rokoch strátil ostražitosť, ja som došiel mladý, nabrúsený a začal som orať. Hej. To bolo pred tým 24 rokmi. Hovorí sa, že nová metla dobre metie. Metie, tak toto je. No. Tak poďme si povedať niečo o tom. Dostal si sa vlastne do svojho najproduktívnejšieho veku. Mali ste fabriku, mali ste firmu a šéfoval jej tvoj otec, veľmi známy podnikateľ a ja viem, že ste sa často dostávali do diskusí a to je dneska podľa mňa veľmi ako aktuálna téma, lebo tí ľudia, ktorí začali podnikať po revolúcii, dnes už majú 60-70 rokov a stoja pred tou otázkou, ako posunúť ďalej ten biznis, predať to, posunúť to na potomkov, alebo ako ďalej. No a ty si už toto riešil pred viac ako 20 rokmi. Ako si sa s tým vysporiadal? To asi nebolo jednoduché. To nebolo práve ľahké. To bolo, si asi spomínal, že ako to sa hovorí, že povolanie syn, to bolo u nás práve naopak. A ja som teda, ale to povolanie syn, to znamená, syn je ten, ktorý v rodine hovorí pravdu a keď vidí ohrozenie rodiny, tak sa musí postaviť. Syn, ktorý najprv drží hubu alebo je ticho, a potom odíde a nechá tam tých starých sa vymáchať v tom, to není v poriadku.
Čiže ja som proste mal obavy otca, pretože naozaj to bolo dosť už v zlom stave. A tá parta ľudí, ktorá bola okolo neho, ale hlavne aj vonku, nachystané dve skupiny, ktoré by mali prevzať Matador a mali hodne spolupracovníkov vnútri, tak ja som tým, že som išiel z dola a som si nebral na servítky a nemal som ani nejakú záujem chodiť na tie rôzne porady a rôzne mecheche a seansy a tam počúvať tie blbé reči. Tak som asi išiel po číslach, išiel som po faktu a vidím, že to nie je v poriadku, ako to bolo reportované. Ja som začal hovoriť, tak tuto otec reporting je toto a toto je, to nie je pravda. No tak potom prvýkrát, druhýkrát, no až potom po 2 rokoch, mama chudera mala z toho dosť vindráky, tak som potom dal kufor na stôl, hovorím, vyber si jeden alebo druhý, tak to nejde. No a to bolo dosť ťažké, takže... Ale teraz skoro to isté bolo aj so Štefanom Mladým, Štofím, áno. Ten radšej odišiel do Portugalska na pol roka robiť, aby sme sa nemuseli nejako, lebo ani ja som si predstavil, to je jedno z poučení, chyba urobil som. Čakal som na moment, aby som nespravil tú chybu ako otec sa viac tú bitku a skoro som tú chybu, ten čas skoro som pretentoval. Skoro som ten čas nespozoroval, že je už čas. Vedel si, že to raz príde, áno, ale... čakal som na to a som vedel, krúci to mi nemôže ujsť. Aha. Až keď Sofi odišiel do Portugalska, hovorím, svatého tvojho Boha, čo ja som o tom riešil tých zasranov rôznych, tam čo robili neplechu. A potom hovorím si, kurcina, tak to hovorím, som volal, hovorím, prídi domov okamžite, zober to celé, ja idem preč. Ja som sa odsťahoval tedy aj z Bojnickej, lebo naozaj už som nemal v sebe tú silu a to, čo asi urobil on to rozhodnutie, musel urobiť, že ja by som išiel, postupne by som bol na tie prachy, ktoré nám dožili po covide, po čipovej kríze. Vieš, aké boli ťažké roky, 21, 22, 23. To bolo to špatné, ostali nám vysieť peniaze u Porscheho a iných fabrík, pretože sa to diali rôzne veci, cez to čipy naozaj neboli a proste obmedzenia cestovania, my sme mali ľudí v Nemecku na montážach, no hrúza. A ja by som asi išiel takouto zmierlivou cestou, predsa len ako, že ešte by som počkal, ešte by som pýtal peniaze, po nej ešte cestoval, tak chodil. A on proste tie projekty usekol aj za cenu okamžitej straty, niektoré, čo znamenalo rýchlo sa oslobodiť z toho kolotoča a vystreliť smerom vonku. My sme mali, chvála Bohu, veľa úspešných projektov, čiže to, čo bolo neúspešné hneď, ja by som to bol držal, to bola ďalšia chyba môjho života, čo robil otec môj, presne. Čiže to sa opakuje história, že v tom veku, keď s niekým žiješ veľmi dlho, získáš tomu až moc rodinné vzťahy, náklonnosť priateľskú a preto ja sa riadím pravidlom, aj keď na to niekedy zabúdam, že nerobím biznis s kamarátmi. Biznis je biznis a kamarátstvo je kamarátstvo. Ten, čo je tvoj kamarát len kvôli peniazom, nie je tvoj kamarát. Toto pravidlo som dodržiaval celý život, ale jak sa hovorí niekedy to, ja by som išiel to cestou toho postupného vybývania z tých peniazí, by som minul energiu, by som sa možno zabil. A on to vyčuchal, to, čo bolo dobre, dal nabok, to dal do poriadku rýchlo, to, čo bolo, sa tomu venoval osobne 2 roky, behal, lietal po celom svete, osekal to a dá sa povedať, tú hnilú časť jablka odkrojil veľmi rýchlo a to by som ja nebol urobil. Takže mal vlastne odvahu a videl, že ten radikálny rez pomôže viacej ako pomalé umieranie, zahnívanie. A ja som mu strašne fandil. Len hovorím, aby som to nebol tak urobil. A to je moment, keď si uvedomíš, že musíš rýchlo zavrieť kapitolu. A to je jedna vec. A druhá vec, ja už som tušil, že to není v poriadku nejak, len som to vždycky, keď si dlho s tým, to aj otec mal to, keď dlho bol s nimi, tak mu ťažko bolo to vyhodiť celé. Ale proste, keď musíš urobiť tie zmeny tesne pred vrcholom. Ako sme robili aj s Gumarinou, kebyže Gumarinov počkáme a nedáme ju do globálneho prostredia, to v roku 2007, potom došiel Lehman Brothers, pamätáš si na to? A problémy s nákupnými cenami ropy a ropných derivátov, tak a Gumarina bola, by sme boli horození. My sme boli na tom dosť zle, ako teraz sú na tom niektoré slovenské firmy, ktoré sú závislé na energiách napríklad. Nechcem menovať, ale proste náročné energetické prostredie, chemické fabriky, oceliarské fabriky majú problémy teraz. Takže ja by som mal to isté, lebo Gumarina je nie len práve tá energia drahá, ale aj tá surovinová báza na kaučuku a ropných derivátoch. To je jedno s druhým. Čiže to vtedy sme dali a Púchov teraz je jedna z najväčších fabrík Continentalu, nie je tam metr štvorcový voľný, čiže ja som spokojný. My sme si urobili ten môj bývalý výskumák, ktorý otec založil v roku 87 v fabrikov na tých malých barákoch, tak teraz sme ešte pomáhali im, aby dostali nejakú podporu na to, čiže v Púchove je ďalej vývoj, to, čo som kedysi robil ja,
a teda predtým otec samozrejme a mnoho ďalších ľudí, čiže nie je to len tá blbá výroba a to je dobre, pretože ten vývoj, a to je o tom, čo chcem ďalej hovoriť, ten vývoj sa musí konať tu a to tu chýba na Slovensku. Preto inovácie, ja som v Rade vlády pre vedu, vývoj, inovácie, ale sem si skončiť, lebo to žiaľ Bohu nemá význam. Tá diskusia s politikmi dlhodobo je veľmi komplikovaná, ťažká a neprináša svoje ovocie veľakrát. A keď sa pýtaš na to, že čo teraz sa deje, tak tá rodinná firma, ten rodinný spirit odchádza. Neviem, ako budú to hodnotiť iní podnikatelia na Slovensku, v Čechách. Ja poviem pravdu, my sme väčšinou teda v Čechách, na Slovensku. A musím povedať otvorene, že v Čechách sa mi zdajú tí ľudia ešte vyššie, nesem raz zle slovo, vyplachnutí ako na Slovensku. Že tam tie médiá sú ďaleko ostrejšie a ďaleko viac mladým ľuďom tlačú do hlavy niektoré nezmysly ako na Slovensku ešte. Ale proste princíp je to o tom, že ako stratili význam, aj Štofy prestal robiť skratkovo team buildingy, pretože ten pojem team building kedysi pred 10 rokmi, to nebolo len sa ožrať niekde. Ja som vždycky riadil tým, čo vieš, že my sme mali Deloitteov tam, ja som s Ľubom Marekom dlhé roky robil team building, keď sme tú firmu stávali, my sme vlastne prerobili tú bývalú komunistickú firmu na jednu z najmodernejších firiem v Československu, včetne ekonomiky, financovania, reportingu a tej medzinárodného footprintu by sme mali ako gumári zastúpenia v 38 krajinách sveta a tak ďalej. A automotív vlastne dodávame, dá sa povedať, do veľkého diapazónu. A okrem toho mali sme 2 spoločné podniky s Korejcami, urobil som spoločný podnik v Rusku. To bol teda na otcov pokyn, mladý masti, nájdi partnera, veselo, to niekedy môžeme o tom porozprávať. Urobil som spoločný podnik v Etiópii a tam bola fabrika postavená v roku 72. Chcela už nejaký generačný nejaký upgrade. Mali sme nemeckú firmy, takže mali sme nastúpenia v Anglii, v Amerike. Išli sme do Silicon Valley, tam to potom skrachovalo. Mali sme firmu v Volkswagen v Mexiku, v Pueble. Takže sme ako behali po celom svete a práve to, chvála Bohu, dáva iný pohľad na veci. Ja sa pozerám na to, ťažko z helikoptéry, lebo keď si v helikoptére, to je práve ten problém, z firmy ideš do helikoptéry, zistíš, jak to vyzerá fajn okolo a zistíš, že chápeš širšie vzťahy a ujdú ti doma podrobnosti. Toto je helikoptéru hore a dole. Hore a dole. Čiže meniť ten úhol pohľadu. Jasné. Ale ja som mal táto šťastie, že som vlastne tým, že som mohol cestovať a som sa jazykovo nejako dohovoril a som vlastne potom kupoval stroje a mašiny po svete a potom som sa musel teda stať postupne finančákom, ekonómom, obchodníkom, marketingárom, aj keď musím povedať, že všetky tieto pozície, radi si ľudia vytvárajú také ako okolo seba gloriolu. Ja som účtovník a ja som teda kontrolér a ja som marketingár a ja som toto. Ale keď ješ do podstaty, sú to len logické počty 1 a 1 sú 2. Tak, čísla neklamú. Tak. A sú to jednoduché veci, ktoré treba držať jednoduché. Tak. Častokrát, a to vidím, ja to vidím vo svojom obore, že finančníci sa tvária, že aké to strašne zložité. A jak to nikto nevie, a to nevieš sám, to si nemôžeš urobiť sám. Ale v konečnom dôsledku, keď začneš študovať a dopracuješ sa k podstate veci, zistíš, že svet funguje na jednoduchých princípoch a tam, keď sa ti to podarí udržať, tak je to vždy lepšie, ako keď robíš veci zložito. No tak vráťme sa teda... A sa opýtam teba teda možno. A ty rozumieš tým finančným pravidlám, ktoré akože vo svete mali fungovať a nefungujú? Ktoré teraz myslíš? Napríklad ako úroková miera versus napríklad inflácia a HDP a schodok a takéto veci jednotlivých currencies. Rozumiem mi, mal som to v škole, není to môj obor. A furt to platí podľa teba? Na trhoch? Dnes už neplatí skoro nič, vieš. No, je to. Naučil som sa aj v podnikaní, že vlastne veci dnes už nie sú statické, vieš, ak volá, kedy pamätáš si, že priemysel v roku 1950 a v roku 1970 sa nejak vyvíjal, ale nebolo to nejaké super rýchle. Išlo to proste pomaličky. No, áno. Ale jak dochádzame do modernej doby a s nástupom internetu sa to neustále zrýchluje a dnes najcennejšou devizou v podnikaní je vlastne tá tvoja schopnosť prispôsobiť sa. A intuícia. A toho je súčasťou intuícia, pretože niektoré veci dokážeš mať podložené číslami pri rozhodovaní, ale množstvo vecí dnes nespočítaš. Čiže musíš mať intuíciu a keď ju máš podloženú skúsenosťou, tak dokážeš sa lepšie rozhodovať a vieš, že dnes, že urobiť zlé rozhodnutie je lepšie ako neurobiť žiadne. Áno.
Čiže nemôžeš to nať kvasiť a čakať, že jak sa to vyvinie. Ty proste musíš ísť a musíš si nájsť tú svoju cestu a častokrát to musíš preraziť. Ja som počúval jeden tvoj podcast a povedal, že podnikateľ, že je ako buldozer. Áno. A to stále, to proste platí. Ja to volám furt buldozer, bager. Proste musíš zobrať na seba tú zodpovednosť a niekto to vie a niekto to nevie. No a tí, čo majú tú intuíciu, dokáže sa tá ich podnikateľská dravosť sklbiť s takýmito, by som povedal, nehmotnými vlastnosťami, tak tí dnes majú určite náskok, pretože dnes už si nemôžeš dovoliť čakať ani minútu. Proste musíš jednať, musíš konať a rozhodovať sa. A to je to, že práve a preto, aby si bol v tom má význam mať tú duševnú slobodu a nie to, čo sa deje teraz, lebo mne pripomína, ti poviem pravdu, terajší stav v Európskej únii s týmito reguláciami, to, čo bolo za socializmu. To si nemohol, najväčší nepriateľ bolo Spojené štáty, Británia, mohol si zvolebať na Rusko, na východ, keď si vedel anglicky, si bol podozrivý. A teraz to je úplne naopak, je to isté. A to je práve brzda toho pokroku, brzda tých inovácií a preto hovorím, že teraz sa snažím hodne aj s tými mladými ľuďmi z AI niečo skúšame robiť, tie aplikácie využiť a proste vyvíjať ten svet v novom smere. A mám jedno pozvanie do Číny na budúci rok. A som asi videl tie ich videá o tých humanorobotoch. To je neskutočné. Keď to vidíš, nie len vojakov, ale tie služby a toto, jak to tancuje, skáče jedno s druhým. To sú veci, to nie je iba. Toto sú už také tie konkrétne ako výsledky, to vrchol pyramídy. Pod tým je úplne iné princípy riadenia. Vidíš tie mesta, ktoré stavajú na výrobu aut. Celé mesto, konkrétne. Mesto, ktoré má na starosti a zase Silicon Valley môže ísť akorát tak handrifajčiť. Teraz, sa presúva ten vedecký svet tam už dávnejšie, India a Čína. Máme nejaké informácie o tom teraz, máme hodne štatistík na klube 500, 90% patentov pochádza z Číny, prihlášky. A to je paradox, ja mám na to konkrétny príklad, čo som aj ten mesnak. A ten pán profesor Yuan, ten tu bol minulé, ma pozýva do Číny znova, to je perfektný chlap. Ja som ho spoznal, keď Karlovánkom a Dovelekov, tedy sme mali, ako ja som bývalý vývojár strojov aj, ale potom som išiel vyššie. A mal som mladých ľudí okolo seba. A keď sme chceli začať voziť do Číny naše stroje na pneumatiky, tak sme potom potrebovali partnera nejakého. Našiel Karol tohoto pána. Tam ti bolo 6 čínskych profesorov, ktorí dostali úlohy z ústredného výboru. Chodí po svete a centralizovať najnovšie know-how na rozvoj vlastného čínskeho. Razia sa znova, že ten štát má vlastný hodnotu. Základ je tvorba hodnoty doma, žiť z toho, čo doma vyrobíš. To je základ. Pokiaľ aj väčšina ľudí, tých, ktorí žijú z toho, čo sa doma vyrobí a na tom pracujú spolu, štát je bohatý, ľudia majú peniaze. Pokiaľ je tam hodne ľudí, ktorí natrčia ruku, ničím neprispievajú ako v tej rodine, tej hodnote. A tým sa nabúráva tento domáci systém ekonomický a to je to, čo mám mrzí na tom hlavne. Ja kašlem na politiku teraz. A sa nabúráva tá schopnosť vytvoriť vlastné zdroje pre budúcnosť a sa stáva z teba žobrák z toho štátu. Zabrali sme do geopolitiky a do takých širších súvislostí. Ale ja sa vrátim naspäť. Ale ja sa trochu vrátim, ak môžem naspäť tomu, prečo o tom hovorím, pretože to je škoda. To si ľudia musia uvedomiť, akože kde to začína a končí. Ako naozaj ten tím ľudí, ktorí je tu na Slovensku, a to není pravda teda, že tu není ľudí. Ja to vám teraz práve informácie, skôr sme to preberali na porade. Počet voľných miest sa rovná počtu nezamestnaných, zhruba plus minus. Ale štruktúra je úplne iná. A to, čo my sme práve, ja som zastupoval im priemysel a klub 500 rôznych vládnych komisiách a som hádzal hrách o stenu veľakrát, žiaľ Bohu, politikom. Vysvetlali sme im to, čo je výhoda napríklad duálne vzdelávanie, ktoré patrí k tomu. Akože, a to je to, že ja som vyrastol na mašinách, na stroji a som vlastne išiel na školu predtým na chémiu, takže mi to zapasovalo. Ale mnoho ľudí, ktorí študovali tie veľmi populárne školy do posledných 15 rokov, väčšinou žiaľbou humánneho smeru, pričom ja si vysoko hodnotím sociológov, psychológov, máme každý vo firme, potrebujeme ich, ale nie je také množstvo. Čiže tá štruktúra vzdelanostná a pracovnej síly, ktorá tu je nepostačujúca a okolo 40% zahraničných pracovníkov pracuje nie, že zametajú cesty alebo hádžu lopatou. Robia operátorov, robia proste na vývoji, robia inžiniering a tieto veci, to, čo mali naši ľudia vlastne robiť. V tom je to, že tá moja snaha dlhoročná, aby tá štruktúra toho vzdelávania sa podobala tým budúcim nejakým trendom vývoja hospodárstva, fakt, ja už som s tým skončil, poviem to na rovinu,
Ako hádzať hra o stenu, na to nemám chuť ani silu. Hej. Čiže snažím sa rozprávať len s ľuďmi najbližšími svojimi a takéto podcasty, ako teraz zavolal si ma, ja som nebol na podcaste, nikto som to odmietal, ti poviem pravdu, ale si my sa poznáme roky už, tak vieme o sebe. Hej, tak vďaka. Takže ako to som prijal, lebo my si fajn chalan. A myslím, že ten purpose aj tvoj je to, že treba naozaj tie nové veci, inovácie vtiahnuť sem na Slovensko a ten tvoj biznis je iná forma toho, čo vonku asi funguje, našitá na tieto podmienky, čo môže rásť. A v tom ti fandím. Áno. Takže tak, ako... Vieš, že vlastne, čo nás spája, je vlastne tá napríklad myšlenka Baťu, hej? My sme sa s tvojim otcom veľmi dobre poznali práve cez Tomáša Baťu, pretože on vlastne pôsobil v Zlíne, študoval tam po vojne, ešte keď ešte ten Zlín mal taký nejaký ten charakter toho predvojnového hospodárskeho úspechu. No a vlastne tá myšlienka Baťu ako keby nás posunula do dnešných dní a pre mňa to bol vzor a tak ako Baťa mal tie komíny, tak aj vy ste mali tie komíny vo fabrike a vyrábali ste tam niečo, čo je jasné, produkt, ktorý prinášal užitok biliónom spotrebiteľov. No a tam niekde začala tá ako keby taká tá naša spoločná reč ohľadom. Ale keď hovoríš o Baťovi, vlastne otec bol jeden z posledných žiakov Baťovej školy. A ja som vlastne rastol tiež v tom prostredí, ale keď takto o tom hovoríš, vlastne ja som bol v Zlíne asi pred mesiacom, dali mi ako dáček mojej 64-ke, polepili mi auto, to malinké elektrické, sranda, takže tam som bol u dizajnera, od toho chalana. A som videl zase tie Baťové domčeky. Vieš, tam tu Četa alej a toto. Tak fakt, že toto sme v minulosti, my sme spolu hovorili pred 25 roky, možno prvýkrát, tak nejako, koľko, a sa potom spolu boli u tých kníh. Tak je fakt, že tie Baťové pravidlá platili vtedy, to bolo to obdobie tej povojnovej rozvoja kapitalizmu až do roku nástupu socializmu, kde to tí podnikatelia veľkí spontánne budovali pre svojich pracovníkov. To je to, čo hovorím ja, ten model, že my nepotrebujeme, aby to reguloval nejaká vláda, nejaké veci do firmy, aby sa starali o pracovníkov. Keď sa starajú o pracovníkov vo firmách, kde je špatný manažment, kde sú prekročené veškeré bezpečnostné, finančné, právne, ľudské pravidlá, nech sa páči. Ale to, že teraz a to sa teraz ešte na to domotalo ešte európska legislatíva k tomu, k domácim úradníkom, počet úradníkov rastie, čiže rastie tých, čo švíhajú bičom a tých, čo pracujú, tvoria hodnotu, ubúda. Tak kam to smerujeme? Čiže v tom bol ten Baťa veľký, že vlastne vytváral ten vzor, my sme tým vzorom išli ďalej. Musím povedať, že toľko regulácií blbých nebolo ani za komunizmu, ako je teraz. Európskej únie a našich. A naši úradníci to ešte radi dopracujú, ešte aktívne, ešte najviac prácu robia. Pričom, čo ich to má čo trápiť? Keď máme dané zákony, máme dané pravidlá, máme dané proste systémy účtovníctva, finančníctva, DPH, veci sú pod kontrolou, tak na čo mi tu má vznikať 18 ďalších úradníkov, aby organizovali úradníkov? To je strašné niečo. Čiže tá Baťová myšlienka sa pokazila v socializme, ale nie je tak úplne ani strašne, lebo aj tam bol pokus niečo zachovať z toho, tie pionierské tábory, teraz sa to volá Sokol možno ináč, a toto stravovanie a tak ďalej. Ale ako musím povedať, že sa vrátim tak tejto otázke pôvodnej, že ako rodinná firma, tak my naozaj, ako ja to cítim s ľutosťou, sa vytráca ten rodinný duch a duch spolutvorenia hodnoty medzi ľuďmi na fabrikách, aj keď musím povedať, je radikálny iný rozdiel medzi Bratislavou a medzi zbytkom Slovenska. Ako ja už som proste prestal rozdávať rozumy, poviem to tak, lebo robiť múdra, to vie každý. Ja hovorím svoj názor vždycky na rovinu, ako to je, a keď niekto chce padnúť na hubu, tak nech padne. Hej. No tak hovorí, že nechceš už dávať nejaké múdrosti, ale mňa by predsa len zo pár vecí zaujímalo. Mňa sa páči, no. Tak povedz mi, ako si koncom 90. rokov videl za roh, že už nechcete fungovať v gumárenskom priemysle, ale že sa chcete niekam posunúť. Takto, ja som to sledoval ako ten, že hovoríš o chybách, že poďme si aj chyby hovoriť. Najväčšou chybou bolo, keď som v roku 2001 nezaregistroval v tej mojej hlave blbej úplne fakt, že na trhu vtedy bolo 18% Nokianu, ktorý vlastnila Yokohama firma.
A bolo to za 1,4 miliardy korún tedy. Ja som teda bol tedy rád, že máme nejaké, že ideme hore, cashflow som sledoval a som šetril každú korunu, ale už sme mali za sebou nejaký ten nárast. Čiže to som možno robil tedy chybu, čo si, ja o tom aj rád hovorím, alebo sa treba poučiť z toho, že keď robíš ten mikromanagement, tak musíš si skočiť na to zase niekedy. Čiže mali ste šancu kúpiť Mal som Nokia, tedy šancu, áno, tedy som tú informáciu dostal, len som tú informáciu nepustil si na správne miesto mozgu a som tú informáciu nechal preplávať, čiže som nevyužil momentu. Jasné. Potom sa to zabudol, ale potom, keď som už videl, že už 2002, 3, 4 ropa hore, 300% kaučuky, Čína začala vyrábať na tých našich mašinách, to sme ešte neodpovedal s tým Ivanom, s tou Čínou, na tých našich mašinách začala Čína vyrábať úžasné množstvo pneumatík a vykúpili celý naturálny kaučuk sveta. A už som videl za 3-4 ceny takto hore a my sme kapacitne moc nerastli, pretože sme mali málo peniazy na investície rádovo. Urobili sme ruský podnik, urobil som Etiópiu, tým sme narastli skokovo a to bolo možno 1 000 000 kusov ročne, to nebolo moc. Tam to bolo treba robiť rádovo, lebo keď vyrába 10 miliónov kusov pneumatík a 100 miliónov kusov pneumatík, tak ten R&D cost a iné fixed costy rozpustíš do ďaleko väčšieho množstva. A zvlášť sortiment, ktorý je na novšie autá a tak ďalej. Takže vlastne toto ma vtedy ako som si to nepustil v hlave a to je poučenie, niekedy musíš, a to je zase o tom nose, mne to aj ťukalo do nosa, len som nemal čas to spracovať a bol som proste v behu. Čiže treba sa aj tým, čo robia mikromanagement prudko, sú spotení, nadýchať sem tam a ísť na konferencie, proste preč, zmiznúť. To je také jedno, čo som si ja zobral z toho. Tak keby som možno tedy kúpil tie akcie za úver, banka by mi bola, možno to už požičala, tak možno by bola iná story, lebo majoritný balík u Nokianu, ktorý mal tedy kapacitu okolo 15 miliónov kusov plášťa, mal zimné gumy perfektné, doplnený našim sortimentom by znamenal iného hráča. Možno by bola iná story. Tým, že ja som teda vedel, že sme išli pomalým rastom a mal som už toho, poviem pravdu, plné zuby. Ja som mal to plné zuby, lebo doma proste bojuješ s domácim nepriateľom, ktorý je najväčší. Vo vlastnej firme musíš ľudí presviečať. Ľudia neboli schopní, ochotní ísť do Ruska, do Etiópie. Málo kto chceli cestovať, lebo doma bolo najlepšie pri mamičke alebo pri teplé rodinné pece. Tak ja som bol už uťahaný, už som bol proste hotový, tak hovorím si dopredele, tak toto nemôže ísť. A vtedy chodili chalani okolo Joža Huríka z Volkswagenu a rástol evidentne automotív. A ja som autičkár, my sme od malinka autička, som si kreslil auta. Tak jedného dňa hovorím si dopredele, tak poďme nájsť ďalší biznis, dali sme dohromady pneumatiky, stroje a dopravné pásy. A mali sme štvrtý, lebo ja mám rád štvorlistok. To som nakreslil rád štvorlistok. To je aj, to máte aj v rodinnom znaku. Otec som potom do toho rodinnom znaku. A vieš, tak to ja mám rád vizuálny manažment, vždy som si maloval a premietal a hovorím, tam chýba jeden, dal som tam new business do toho voľného polička. A potom som spustil projekt H4B, to je ako anglické vojaci ľudia, to mali veľmi radi, pričom to je po slovensky povedané hľadanie štvrtého biznisu, H4B. A dal som šancu kolegom rôznym brainstormingami a týmito meetingami stanoviť novú stratégiu, novú víziu firmy. A to bolo zase tie klasické poradenské keci, že vieš čo, vstup, energetiku niečo, minerálne vody niečo, nákup minerálky, potom nákup potraviny, potom nákup toto a široké portfólio, horizontálne, čo chvála Bohu som odmietol, lebo ja mám rád, keď sa ide od gruntu. A ten systém tej vertikálnej diverzifikácie lepší, ako to má Babiš napríklad, že od zeme, hnojiva, planty, potraviny, stroje a tak ďalej ide do produktov. Čiže tento systém tej vertikálnej diversifikácie, tak som išiel smerom buď to do surovín som mohol ísť, alebo smerom k autu. Pneumatika je pre auto. Tak do surovín, keďže my sme vozili hodne surovín z Ruska, vtedy sme to certifikovali, čínske suroviny, nehovorím o Južnej Amerike, nehovorím o Afrike, potom boli európske čisté suroviny, ktoré boli certifikované. To bol tak ťažký segment, že som do toho nešiel, ale sme skočili bližšie k autu, automotív. Tak som potom kolegom poďakoval za ich pekné dristy, akože diversifikácia horizontálna. Poďme automotív, poďme transportation, auta, vlaky, lietadla, lode, sme išli bližšie auta. No a toto teda Jožo Uhrík, ja som bol v tej Zape, hovorím Jožo, vieš, však choď do Vrábel, tam je jedna fabrika vlastne Holandia, nemá peniaze, a je to voľné, choď to kúpiť. Tak som tam jedno vybral sa
A ten Miro mi hovorí generálny, že vieš čo, Štefan, že boli tu pred týždňom nejakí ľudia, máme dohodu, a česká firma ich chcela kúpiť. A potom vo dverách hovorím si, tak už som to pretentoval, som to nestihol, tak ako prídem na niečo iného. Cestou som rozmýšľal. A potom, ale jak som od toho odchádzal, tak zase nosti povedal, sa otočil a hovorím, vieš čo, keby náhodou nemal ten Čech peniaze, lebo ja som si predtým rátal, že ktorý to mohol byť Čech, čo to kúpil, lisovňu. A už som poznal trošku aj tieto biznesy. Hovorím, tak to môže byť jeden tento akurát, nebol v dobrej kondícii. Hovorím, tak zavolaj mi, keby náhodou. Na o týždeň volal, že vieš čo, že on to odvolal, tak fajn, dávaj. A sme kúpili v Ráble, Nitru, a potom sme robili Liberec, tomu sme to robili Nižný Novgorod, a sme vstúpili do Stampingu, so zváraním spolu dublinskú firmu, čo sme kedysi dávno ešte po otcovi robili na výrobu gumarenský stroj pre pneumatiky, tak som si hovoril, tak kruci, keď som robil mašiny pre pneumatiky, tak bude robiť mašiny pre auta, nie? A to má zváracie linky väčšinou. Tak sme to len ľahko svičili, sa to ľahko hovorí, ale nebolo také ľahké. Sa to dobre počúva. Ja rozmýšľam si aj nad tým, že predáte firmu a že už nebudete podnikať? Keby som nemal deti, tak by som o tom možno rozmýšľal. Aha. Ale pretože si myslím, že a poznám trochu finančné trhy, ty možno lepšie ako ja, ale neverím tým nepravidlám finančného trhu po vzore Lehman Brothers, to bola evidentná bublina, to bolo, kde bola kontrola trhu a tieto veci, kde boli regulačné úrady. No, neboli nikde. Do keľu nech idú. Tak spoliehať sa na financie, že dáš financie bankárom, tak ti garantujem, že do 5 rokov nemáš nič. Jasné. Nemáš nič a keď sa o to nestaráš, ty dobre vieš sám, čo je aktívne portfólio, projekty a tieto veci, ale aj tebe musí povedať ten investor, čo chce. Áno. To ti nezverí celé portfólio, čiže on ti zverí projekt a ide si u teba kúpiť niečo a má čas toho, ale to celé portfólio, ako riadiť finančné, to vyžaduje úžasnú zručnosť a skills. A to ja nemám. Štefán to má viacej, lebo on študoval už ekonomiku a kontroly marketing a financie. Ale by si stále upgrady, bol v Bostone, bol v Anglii na LSE, aj mňa donútil, dokonca poslal ma do školy mňa ako seniora na LSE, som bol pred mesiacom na kurze takom týždennom ako financing, takže to bolo fajn, som trošku obrúsil tieto veci, executive finance to bolo. A to boli tie veci okolo free cash flow a takéto veci, vieš. Čiže on to má maličku už, ale proste fakt je ten, že sa musím učiť stále, len ako predať firmu, to rodinné striebro, to mi ako niekdy nešlo. Kebyže nemám deti, že neviem kam to posunúť, tak je metóda, že management buyout, že vieš to dať managementu najlepším časom, alebo čo ďalej. Lepšie ako dať to nejakým sesternicám v Austrálii, ktoré nepoznáš. To som mal tiež také, ja som mal také úvahy rôzne, ale chvála Pánu Bohu, teda hovorím, a chvála Pánu Bohu, že teda Štefán po tej vakcíne, že prežil tie zrazeniny, lebo to je ďalšia téma, ktorú by som to nesel opakovať, ale zatiaľ teda tým, že športovec športuje, tak to prežil a ako Máka, ako Fredka, Katka, tiež Katka dala si teraz 3 mesiace zaracha kvôli deťom ako matka, chvála Pánu Bohu. Si súťažili v dobe dlhšej robote, dvaja spolu, vieš. Tak Katka teraz rozmýšľa, čo ďalej, ale ja som mal podobne s Mirom. Ja som bol ten bager, Miro bol za mňou. Tá istota taká, takže oni sa tiež doplňajú, čo je dobré ako Yin a Yang. Ale v princípe je to o tom, že musíš mať nejakú víziu, čo s tým, a tá vízia, že máš niekoho, kto vie, že pôjde ďalej v tom a zlepší to po tebe, to stačí. A ja som to s láskou odozdal takto, lebo viem, čo to je. Ľudia si myslia, že mať akcie, že to je ako bomba, peniaze. Nič nemusíš robiť. Jasné, láhneš si každé ráno, máš zarobené. To je zodpovednosť, to nepoznajú ľudia, alebo mnohí, ale stačí, aby to spoznali a potom si uvedomia, alebo fakt je pravda, to, čo neskúsiš, nepoznáš. Takže ja viac menej ako v tomto smere zodpovednosť za tých ľudí, to ťa potom časom po svetu prejde, pretože veľa z tých ľudí sa naozaj otočilo inde. A mám trochu obavy o veľké firmy, preto tie firmy, chvala Bohu, sú mimo Bratislavy, v regiónoch, kde ten dosah týchto chorých myšleniek, ktorý nie je taký silný, ale ako v budúcnosti to bude naozaj problém, čiže preto ja som aj za dovoz, riadený dovoz zahraničných pracovníkov, lebo túto doma to sami nezvládneme, to je jasné. My sme sa mali vyberať a nie, aby nám sem dosť naviezol nejaké húfy ľudí, ktoré nepotrebujeme. A tá komunita sa stane internacionálnou, čiže rastie to postupne, ale v nejakých logických normách a nie, že zrazu zo Sýrie 100 000, potom nám sa pošlo henty, čo prijali predtým. To náboženské proste zázemie a tie kulturálne nezvyky,
to potom pôsobí veľké trenice a to nie je dobre. Čiže zase sa vracam naspäť, pokiaľ by som si nebol istý, že nevytvoria z toho hodnotu, tak to dám radšej preč, predáme to a rozdelíme na charitu a takto. Mal som, chvála Pánu Bohu, tento background. Mal si to kam posunúť? Tak. A asi tak, jak tvoj otec, viem, že bol hrdý na to, kam ste to ťahali, tak ty si asi hrdý na svoje deti. Áno, musím povedať, že áno. A myslím, že to, a som presvedčený, že to ťa určite veľmi teší. To je, vieš čo, Marek, to je životný. Teraz som mal ich v piatok, lebo ja som sa dožil z okolností predčerom. Dneska je pondelok. No, sobotu som mal 27. 64 rokov. No, tak gratulujem. Všetko dobré. Ďakujem. Ja som vedel, že ty si rák však? Rák, no. Vy ste, aj tvoj otec bol rák. Aj Štofie je rák. Tak vy ste takí ráci všetci. No, moja šogora je rakyňa, Mirová manželka. Takže my sme ako júl, Miro je začiatkom júna a potom sme ráci väčšina z nás. Katka je voda, tá panna, ona je ryba, február manželka je panna, september. Čiže a tam som práve, keď som mal celú partiu, mi blahoželá piatok, sme mali, opekali sme jahňa. Chvála Bohu, to ja zachovám tieto tradície z Púchova. Ja som hrdý Púchovčan, takže tu na Bratislave mám chatku dole, tu mám ako keblie a tam opekáme barana. Tak mal som celú rodinu a s vnúčkami, všetci jedli baraninu, jahňacinu, to bolo 12-kilové jahňatko opekané. A tam som potom, keď mi blahoželali, tak som zase skoro s pláčom, ja neviem, čím som starší, tým som citlivejší. Tak tam som vlastne konštatoval, že pre teba je všetko to, čo vlastne vidíš tú rodinu pri sebe. To, že sa niektorí rodiny hádajú pre pár 100 eur a sa idú zabíjať, to je tragédia, to je myslím strašné. Preto a na tom dobré je, že my vieme sadnúť si ešte aj k treske s rožkom a my všetci ľúbime tresku, rožek a nejaké zací futbal na záhrade ako kedysi, keď sme všetci mali tie isté trenky a tie isté topánky. A ja si myslím, že o tom to je, že vieme sa zabaviť pri normálnych veciach a nemusí to byť desi v Monaku, nejakom novom hoteli. To práve, že u nás, ak ti poviem pravdu, ja som veľmi šťastný, že nejde. Takéto veci. Áno. Podarilo sa vám ostať normálny a tešiť sa z jednoduchých vecí? Tak, a zo zdravia svojich a zdravia, že sa tá rodina nejako rozvíja. Deti majú fajn známky, učia sa, športujú. A hlavne ako o to ťažšie mi to príde niekedy, že to, čo keď počujem, s čím prichádza vnúčka zo školy a vnúk niekedy tie reči, tak neviem mi, ako im to mám povedať, poviem pravdu. To neviem, ja nechcem zasahovať. A to je vec rodičov, tým to musia vysvetliť a budú to mať ťažké tí deti. Pochopiť je pravda. Si prísny dedo? Vieš čo, ja som práve, že taký dedo, oni ma volajú, že som drsňák. Ale Lejoš mi povedal, že kamuši mi povedali, že ja po nich aj zhúknem, ale v dobu s úsmevom. Iné, keď po niekom zhúkneš s úsmevom, ako keď zhúkneš naozaj. Ja po nich zhúknem s úsmevom vždycky a akože sa boja a potom ako mu do zadku, alebo čo. Zlatá bola najmenšia Eva, Štofie má 6 rokov. Pýtali sa, čo dáš dedovi? No, dedovi dám 5, ako 5 eur, že mi dám dáček, vieš, 5. Takže ako zlaté to je, celé hovoríme, ale presne, ak som to mal ja, my teraz sa snažíme vychovávať tie naše vnúčky, keď sú prázdniny, hlavne mať ich u seba, ako ja som bol u mojej babky, ale tá hlavná výchova je doma u rodiny, u rodičov. Tí zase nemajú na to sa, lebo sú v práci, zase robia, takže zase to nejako lepíme, motáme takto, že tie deti vlastne sú svojím spôsobom vedené k tomu, že si musia nájsť sami tú cestu. Ako, neviem, ja to neviem ani niečo nakázať, lebo keď niečo nakážeš, Olivia má teraz 13 rokov, to už je slečna, sorry, to už je inde. Leo, ale Sedičko majú 11, teraz Leo robí tajský box a robí ho dobre, premian v škole, tiež Elička má výborné výsledky, tá spieva, zase tá je na muziku. Čiže Eva, to je taký čirkáš posledné. Čiže ja som rád, že tie deti sa potom preplietajú tým životom spolu s nami nejako, takže si pomáhame navzájom bez nejakých prudkých pravidiel, že niečo musíš. Áno. Zavoláme si, keď treba, každý ide. Vieš? A toto je to. Čiže nie je to na silu. Je to také spontánne. Takže keď sa ťa opýtam, že čo sa ti v živote podarilo, tak už si odpovedal. Tak podarilo. Tak, no, ja som mal teda dobrého učiteľa, alebo dvoch, môjho deda, babkov a teda mojich rodičov. A veľa vecí som, to, čo nebolo v poriadku, nerobil. Som sa vyvaroval toho a hlavne to bol tlak, nejaký nezmyselný tlak.
ako ja som na sebe tlak okolie. Mňa volali kedysi, že ty si dedič, ty si pomaly debil, takéto, vieš. Jasné. A to ja im ďakujem za to tým debilom, lebo tak ma najedovali. Hej. Ja som debil, tak počkaj, ja ti ukážem. A to je tá motivácia, ktorú získaš tým, že vidíš tú zlobu niekedy, ale to sú žiaľ ľudia trošku ochudobnení niečím z minulosti, lebo väčšina ľudí, ktorí istým spôsobom urobí úspech, a dosť takých ľudí je veľa na Slovensku, tak tí doprajú tým druhým. A tí, čo nedoprajú tým druhým a sú proste odporní, tam za tým vždycky nejaký komplex, niečo, čo sa im stalo. Ale vieš čo, takých ľudí bolo aj niekto ľúto v minulosti, to mám druhé pravidlo, čo som sa zmenil, mne už tí ľudí není ľúto. Keď vidím, že naozaj niekto je úplne odporný človek a keď aj možno, že keď do tom hlbám nejaké myšlienke slabšie chvíľke, že však on chudačisko mal ťažké detstvo a vidím tie prejavy, tak už mi ho není ľúto. To je na ňom. Takže ja som trošku asi otrlejší, jak som bol kedysi, kvôli tomuto. A zistil som, že na túto dobu je aj treba byť otrlejší. Čo naše deti už sú, možno aj ty si iná generácia ako ja. Áno. Poznal si môjho otca, poznal si moju generáciu, moju, otcovú, moju, tvoju, ty si desi medzi. Koľko máš sa rokov ty? 53. No a Štofi bude mať teraz 40 na budúce, Katka má teraz 40. To je taký rozdiel medzigeneračný, že ty si, chvála Bohu, poznal aj to, čo v minulosti a že rozumieš si aj s týmito mladými. Neviem, ako si rozumieš ty s tými úplne, ako to bola kategória Z, či čo to je? Vieš čo, ja sa snažím byť v kontakte s mladými. To ma akože nesmierne obohacuje, pretože ich pohľad na svet je úplne iný. Samozrejme, že každý vychádzame z úplne iného prostredia, že výchova a všetko. Dnes je to už niekde úplne inde, ale myslím si, že robiť s mladými je neskutočné obohatenie. Ja som mal kauča, profesora Milana Zeleného. On mal 80 rokov a my sme sa bavili ako seberovný, frčal na internete, videl 20 rokov dopredu a ma to strašne inšpirovalo, že jednoducho človek sa aj dlhšie udrží mladý, keď sa spája s tými mladšími, ako keď sa spája s tými starými. Isto, že niekedy ťa to môže to prostredie ťahať smerom dozadu. Čiže ja veľmi podporujem a fandím mladým a je od nich veľa sa čo učiť. Preto ja som išiel tiež do tej komunity tých startupistov, čo sú vlastne mladší ľudia už aj od teba. Tam to okolo 20, 25 do 30 rokov. Ale žiaľ Boh, keď som im potom hovoril po tých pár rokov úprimne, že ja som toho názoru, ja som nechcel nikomu ako dávať rozumieť, len som mal môj názor. Len však podívaj sa, v každom tom tíme, ktorý spolu robí dlhšie ako rok, sú prázdne miesta, ľudia sa vypália, vyhoria, tá inovácia už kde si vyhorí, potrebujú novú krv do toho doplniť. Tam je toľko problémov, že ty to môžeš vyriešiť, poď tam robiť, ale musíš tam byť s nimi. Poď do toho tímu robiť, aj sa zamestnaj teda v tom týme, vyrieš to spolu s nimi a zober si riešenia, chod s tým do keľu a potom na tom si robiť tvoju firmu, čo stále potom túžiš. Ja som founder, ja neviem som zamestnanec a ja toto nechcem a ja proste sám. Ako sa pozeráš na tú generáciu tých founderov, lebo mne je to niekedy smiešne, že my keď sme boli mladí, tak že mal si SROčku, si založil a si začal podnikať. Áno. Dneska je každý founder. Založí si SROčku, ale už to není také, že mám firmu, podnikám, som founder. Je to také trošku niekedy až smiešné. Za mňou častokrát chodia mladé firmy, startupy, aby som im zhodnotil biznis plán, aby som sa na to pozrel. S niektorými sa dá, s niektorými sa nedá. To je asi tak vždy a vždy to tak bolo. Ale zdá sa mi, že táto scéna občas môže byť aj trošku taká prevarená až. Takto vieš, ja to som mal šťastie, ja som poznal Dušana Dufeka, Dušana. Cez to, že organizoval ten Reflect Festival na Cypre, ja som honorárny konzul Cypru, tak som bol tam s tými parázy, som tam dohnal mojich HRistov, ako máme tam stánok. Sme to 3 roky tiež spolu sponzorovali a Dušan je perfektný chalaninsko, ten potom tiež časom sa osamostatnil, to išiel ďalej cez Venture Capital systémy, čo je fajn. A ten ma viac do toho vtiahol, aj s tým Viktorom Štefánek a partia tí chalani. Je tam spustu šikovných ľudí, len to ti hovorím, že títo aspoň chcú. To nie je tá šedá masa. A tam, my sme sa na Cypre stretávali, tam bolo 150 Slovákov. Chlapci a dievčence zo Slovenska, tu nikoho nevidíš. Áno. A tam vidíš, a rozumný len, že
Žiaľ bol polovica z toho ego a to ego je zabijak. Áno. Ja som teda založil veľa spoločností, niektoré som položil, skrachovalo niečo, spoločné podniky, akciovky, SROčky, rôzne druhy sme robili. A popri nás vyrástli proste manažeri, ktorí mali väčšie platy ako ja. Ja som bol poradí platovo na 80. mieste niekedy, keď musíš platiť trhovo. A tým, že rodinný podnik, ja som nepotreboval vyťahovať také prachy platov rodiny, pre mňa bol efekt úplne iný. Náraz hodnota znova. Takže viac menej sme vyrástli veľa ľudí pri nás a tí ľudia sa tu sú vďační a sú ako skvelí manažeri. Nie je na Slovensku, väčšina z nich robí v Nemecku teraz u Contiho, vo Volkswagen, na vysokých pozíciách. A potom mi vždy volajú, jak sa máš, Štefan, sa týkáme v pohode. Čiže ja mám ten vzťah ľuďom stále pozitívny, ako taký entuziast. Mi hovoria, že som veľký entuziasta, že som až dokonca niekedy masochistačka, ak mi to povedali. Nie masochista, ale je taký odborný výraz na to, keď človek akože moc doveruje ľuďom, že ja si hovorím každému, že keď neveríš ľuďom, čo potom chceš v tej firme robiť? Áno. Ako ty musíš vytvoriť tú náladu, tí ľudia musíš im dať víziu, musíš dať dôveru, musíš to do nich dostať, s nimi robiť a istým spôsobom musíš dať dôveru a delegovať to a ísť ďalej na iný projekt. Ináč to nejde. Tieto etapy musíš ale točiť do kolečka furt a to je to, čo ma baví celý život. Mňa baví ľuďmi hovoriť a robiť takéto veci. Takže a títo startupisti mi stále chýbali, tak som do toho sa snažil vniknúť a keď som sa potom bavil s jedným, s druhým, tretím, ego, môj projekt je taký, ktorý ma... Napríklad mňa fascinuje jedna vec. Bol si z toho obchodiaku a ja som milá, že úplne tenisky. Ja mám rád tieto bešnúrkové tenisky. Tak ideš tu po obchodiaku, tam stojí baba v nejakom obchode, prídeš tam a pýta sa, kde sú tu topánky? A u tenisky. A to je ako obchod teda na boty. A povieš, neviem. Jako jeben ti, keď si v obchodiaku a baba stojí v obchode, kde predávajú napríklad mydlo a opýta sa, kde tu je obchod na šampón, čo by mala vedieť, nevie. Poznať konkurenciu, obehnúť si svoje irisko. Ja tomuto divím, že základné manažerské skills, poznať konkurenciu, aby som prežil, či to tam potom mohli postaviť nejaký robot. Bylo lepšie ako tú babu, alebo nejakého chlapca takého. Že to ma na to hnevá a istým spôsobom aj to vo mne evokuje potrebu hovoriť s nimi, ale to sa nedá proste. Preto hovorím, že niekedy naozaj niektorí ľudia si asi musia tú držku nabiť, aby sa prebrali z toho šoku a z toho letargie a čo sa niečo robiť, lebo oni sú v princípe šikovní, však nikto im to neberie. Len ten nezáujem. To je chod si kúpiť tričko, pýtaj sa, že kde majú gate. A povedí, z 3 ti isto 2 povedia, že nevedia. To ja nechápem toto proste. Takže keď si vyberáš spolupracovníkov, tak pozeráš aj na takéto veci? Vždycky, to je na debate. Vždy, poď sem a ideme. A debatuješ o veľa veciach. A vidíš prístup. Vecou prístupu. To je o tom, že kto hodí takto papier na zem, tak nejde preč. Keď vidím, že niekto hodí papier na zem, alebo plast, ja som to keď si urobil, keď som bol v Nemecku, ja som bol ten mladý chalan, bol som u nich doma, keď to je 25 rokov asi. A oni boli roboti, ja som varil. Tak som to nahádzal do jedného koša všetko. A potom Miro večer s Beatou separovali na zemi, vieš, plasty a tieto veci. A hovorím, ty si dobrý buran. Tak som potom začal aj ja. Čiže pre nás je normálne plasty, sklo, papier. Ja mám doma kompost, mám doma solári, mám hybrid toho Porsche Cayenne. Keď sem a keď sú, to je o tom, že to je, kde sú rozptylové podmienky dobré, tam tomu šlape na krky a ten spalovací motor ide jak svinia a ničomu to nevadí. Henty kalkulačky v Bruseli, čo rátajú 1 000 000 aut krát 0,01, tie debilné čísla, to je úplne mimo. Ale zase som videl smog v Pekingu, Šanghaji, Prahe dokonca, pamätám, Moskve. Pamätám si veľkých ruských mestách, nemeckých mestách, tie výfuky ako také, v Dili, keď si bol. Však ja som bol za pár razy u toho manžita v Dili a tam India je hlavne, a je to isté Vietnam, tam nebol problém ani tak spalovacie motory v autách. Motorky. Stovky miliónov motoriek denne jazdia a do toho nelejú ešte aj olej vypálený. Všetko možné, ten bordel. Čiže ten smog a tie exhaláty išli hlavne z motoriek. Čiže ja uznávam, že v meste, a preto mám elektrické maličké avetko do mesta, na nabitie na 3 dní jazdím v Bratislave, je to dvojmiestne malé auto a mám Porsche Cayenne, dobrý 4 liter, 8 válec, riadne turbo a je tam baterka k tomu, keď chodím po meste, chodím potichučku s baterkou, keď není rozptylové podmienky, idem za mesto, šup a idem. A toto je normálne podľa mňa. Čiže hovorím, recyklujeme, proste mám kompost doma, takto sa správame a mám podľa mňa menší ten CO2 footprint ako hocití, čo kecáči, čo o tom len kecajú.
ale ten zvyk, že kto si hodí papier na zem, alebo kto si hodí, to je o tej mojej babky asi. Vždycky dala po hlave. Vieš, no. A takéto drobnosti aj vidíš, asi kto bol ako vychovaný a možno aké má zvyky. Ale postoje sú najdôležitejšie, ani nie vedomosti. Vedomosti doučíš niekedy. Postoj. Chceš a živých ľudí. Živé otvorené oči, že ide ňura a vie, bol som tam a hlavne ľudia, ktorí hodne cestujú, vidia hodne veci a on chce nájsť niekoho, kto si s ním rozumie. Taký mal šancu. A nie je taký, že príde tam a ja som krízový manažment, čo vieš robiť? Všetko. Hej. No dobre, dám ešte z iného súdka. Mnoho ľudí si myslí, že podnikanie to je taká prechádzka ružovou záhradou. Máš peniaze, teraz rozhoduješ o množstve vecí. Ako sa ti podarilo prežiť ten stres, ktorý je s tým spojený? Dlhodobo ako vrcholový manažér si sa musel potýkať s tým, že bol na tvojej hlave veľká zodpovednosť, stres. Ako sa ti podarilo prežiť fyzicky, mentálne v pohode tieto ťažké časy? Tak ja som mal rôzne etapy života svojho, jasne, že som ten stres našal. Ja som sa dlho učil ísť na dovolenku. Keď som išiel na dovolenku, tak prvé 3 dni som bol ešte hlavou v robote a som mal deň voľno možno a potom som 3 dni pred nástupom zase mal plno a som si myslel, aký som mal dobrý manažer. To bola chyba. Ja som sa musel naučiť si sugerovať veci. Napríklad, keď sme mali fabriku v Omsku, tak tam tedy málo kto chodil, pretože nám tam zastrelili na kolejách jedného šéfa. Finančnému riaditeľovi dali do hlavy 9 gul alebo 7 guličiek pred bytom, čiže to boli ťažké chvíle v Moskve. Náš riaditeľ Moskva dostal po papuli, keď nechcel predať, my sme chceli predať tú nemovitosť tam, takže to boli dosť ťažké roky. A ľudia tam chceli chodiť, to isté v Afrike, v Etiópii, to isté v Koreji. Ja som sa tam musel naučiť chodiť s chuťou. Tiež prvýkrát, keď si Moskva 93. rok, tma, žiadne transparenty a tak ďalej. A medzi tým sa to tak krásne pozvychalo hore, že v tých niektorých krajinách a krajoch je tam rado žiť. Ale fakt je ten, že ja som sa musel nás to sugerovať, som si do hlavy štiepil myšlienku, keď som išiel do Omska, že idem na dovolenku. A začal som vnímať úplne ináč tie cesty a toto. A som sa na to začal tešiť, teš sa, ty somár. Proste musíš sa sám prerobiť. Musíš nastaviť si hlavu na to a povedať si, že to je tak. A potom tomu uveríš, keď to je tak, veľakrát bereš si to pozitívne z toho, nevšímaš si to negatívne. Čiže veľakrát ten manažerský stres pochádza z toho, že manažer väčšinou rieši nepríjemné veci, konflikty. Keď si šéfom, tak riešiš len konflikt. A nemáš čas na úspechy, na oslavu, niečo sa podarí a druhí za teba oslavujú, berú medále, ty im za to ďakuješ, čo ty si začal rozhrávať, potom si delegoval a ty riešiš furt len ten hnoj a to pôsobí, takže na teba potom depresívne. Čiže to som si musel viacejkrát, ja poviem pravdu, my sme sa väčšinou potom salámi, fašu, vodky sme zobrali, sme sa naťali a potom ťa na druhý deň boli hlava, ale si sa vyplachol hlavu. Veľakrát športu, ja som začal potom pravidelne športovať znova, lebo som bol bývalý plavec a mi to chýbalo. Som sa zbavil, chvála Bohu, fajčenia a cigariet. To bolo teda na tom slávnom futbale v Španielsku, v Barcelone. A teraz dám si cigárka s kávou. Pivo nepijem, len vínko niekedy sem tam, čiže aj ten alkohol ako úplne skoro zmizol z toho, kedy si pamätám, v tých rokoch 90. 2010, to bolo, každý druhý deň som mal business dinner, mal som 100 kg a to, keď si nevypil s nimi, tak si nebol kamarát a to boli ako rôzne takéto veci a to nehovorím ani, čo bolo v 90. rokoch. To už bolo lepšie po roku 2000, ako bolo od roku 90 do roku 90, od 2000 to bolo strašné. Čiže ja som sa učil prechádzať týmito vecami, robil som fakt niekedy 20 hodín denne, niekedy 16 hodín denne, spával som, stačili mi spať 3-4 hodiny a som to zvládol. Som za deň 2 košele mi žena menila. Čiže jedna z vecí je, musíš mať zázemie. Ženu, rodinu. To keď máš, OK. Ľudia, ktorí toto stratili, aj manažerský časom mali problémy. Čiže to mať kľud, to je také nepísané pravidlo, máš to, lebo pokiaľ si otec rodiny a robíš ten biznis, ale rodinný biznis, tak jasné, že makáš pre rodinu v tom biznise, ale decka vlastne ma tiež nevideli. Ja som začal, keď som videl, že Katka mala 9 rokov a hovorí, Katka, poď sem, ja mame idem, ktorým si blbec, bacha na to, lebo už ti uchádzajú. Áno. A potom začal som jazdiť tie závody, Štofyho s Katkou a tam sme boli spolu rodina. Čiže treba si nájsť v tom biznise niečo,
čo tú rodinu podporí dohromady. A to ti dá veľa síly. Toto začali, tam sme sa hodne dali dohromady. A potom, ako vždy máš nejaké neúspechy, vždy to si oklame, proste sú svine ľudia, tak je. Takže keď zistíš, že máš pri sebe ľudí, ktorých poznáš dlho, zo školy. A sú ľudia, ktorí sú ti vďační a proste sú vychovaní, majú tú náturu, ktorá je pozitívna a niekedy majú chybu tu, že ti nepovedia, že druhý kradnú, alebo že druhí sú tí zlí, lebo oni sú takí ako jemnejší. Tak nesmieš ľudí sklamať. Čiže musíš si vybrať sakramenských tých ľudí, na ktorých je spolach. A proste nejako to miešať celé s tým športom, s priateľmi, debatovať, cestovať veľa. Ja som sa hodne potom, chvála Bohu, som mohol cestovať s biznisom. Som sa snažil v Brazílii urobiť spoločný podiel na pneumatiky v roku 90, asi 3, 4 až 8. Tam som strávil času v Brazílii, som cestoval tam. Etiópia, to bola tiež sranda. Rusko, to je úžasná zem. Korea. Všade som ľudí stretával. Nemecko, tam som bol, ako Domalo Miro, tam žil v Nemecku. Tam sme mali veľké zastúpenie. Nejako mne prirastlo srdcu Severná Amerika, neviem prečo. Tam som bol zo pár razy, ako do Miami, ako nie je nič moc, akože Miami Beach, South a toto, tak to Chorvátsko je ďaleko bližšie pre mňa, je to ako rodina, mám rodinu Chorvátsku, čiže to berem tak. Čiže celé to je o tom, že ja som sa naučil proste dávať na seba bacha, nie na seba. A keď je rodina v poriadku na biznis, a povedať si hlavne nezduchnúť od biznisu. Lebo ma viezli na pohotovosť asi 3 razy už, dvakrát Puchove, raz v Bratislave, keď som bol úplne vyfúsaný, potom som chodieval na infúzie, aby som dostal do krvi niečo, proste, aký cukor, proste takéto bežné vitamíny, lebo som bol vyfúsaný. Čiže hlavne počúvať svoju hlavu a svoje telo. Nie, telo povedalo už, bacha, keď som takto viezli na tej dodávke do Poľskej Bystrice z Puchova, mal som tlak 180 na 140, a tak som išiel, tak víš, ak tie lampy takto na tebo vidú, v tej starej sanitke to ešte. A hovoríš si, vidíš, ty debil, toto ti bolo treba. To sú také momenty, že ten prst Boží, jak sa hovorí, dokáže takto. Tak ja neviem proste zatiaľ, ale treba rozmýšľať o tom, treba o tom hovoriť, treba počúvať múdrych ľudí. Ja som skúšal jogu, skúšal som proste ajurvédu. Ja si tak myslím, že tieto čínske a čínska veda, možno ešte medicína bližšie, ale indická to není pre nás. Ja si myslím, že je to v zdravom rozume, pohybe, športu. Máme tu kopec pekných jazier, riek na plávanie, máme tu Chorvátske more, v zime nejaký vzduch, lyžovačka, hlavne záhrada. Ja sa teším. Niekto chodí miešať železa do činkárne, ja to hriem, to je blbosť, ja mám lopatu, krompáč, hrable a to mám tie isté pohyby a odrobím si to isté ako ten, čo si platí fitko. Čiže takýto asi, neviem, treba, ja to nemám nejaký recept, ale treba počúvať svoju hlavu hlavne a povedať si zodpovedne, že nemôžeš umreť, lebo ťa ešte potrebujú. Toto je takéto asi motto. No dobre, tak rodina Rosinovcov napísala zatiaľ úspešný podnikateľský príbeh. Ty už dneska si vlastne najstarší v rámci biznisu. Firmy vedú mladí. Máš ešte nejaké plány, čo sa týka možno ne biznisu, ale že čo by si ešte chcel tak urobiť? Takto. Ako myslím si, že v takýchto rodinných firmách alebo v tých istých zoskupeniach, že je možno rodina, širšia rodina, vždy jeden človek je taký, čo ako sa k nemu obrátia o radu a taký spontánny, ako nie, že hlavný kapoditud kapi, ale proste ako otec. Ja sa aj tú pozíciu snažím odozdať postupne, lebo zatiaľ tú pozíciu spĺňam ešte ja. Na to treba trochu dospäť a to je taká tá nepísaná, neexekutívna funkcia. To vytváraš sám okolo seba a tým, že ako Štofi aj Katka majú tej roboty strašne veľa, tak vlastne niektoré tie veci okolo detí, ako tie rodiny, ako organizuješ prirodzene, no tak ako veľa vecí takých, že poď sem, poď tam a keď na to nemáš čas, tak mi to pomohlo, keď naši povedali, tam sme sa dohodli s deckami, tam, takto ako. To je jedna vec. Druhá vec, samozrejme, ja som teda odoznal firmu kompletne, riadil naplno Štofi ako prezident firmy, Katka viceprezidenta, Miroslav je viceprezident ako senior, ten má 30%, máme 70% vo firme, ja teraz tých mojich 12%, čo som potom držal, distribuujem na Katku na Štofiho, s tým, že ako jeden musí mať zodpovednosť a to bolo najťažšie v mojom živote, sa dohodnúť s nimi, že Štofi bude mať majoritu z nášho rodinného balíka. Katka je spolu s ním, aj s Miroslavom majú teda 60%, Štofi má 40% akcií,
Ďalej, ak to bude, to závisí už od nich, lebo musí byť jeden zodpovedný a musí mať aj isté slovo a istú silu. To bolo najťažšie v mojom živote to rozhodnutie urobiť. Ja Katku milujem a aj decka je, ale je tam dohoda taká, že v prípade, by sa niečo stalo, tak tá majorita ostane v rodine, čiže tie akcie sú takto pohyblivé v tomto smere, aby to bolo stále v pokrvnej rodine. A druhá vec je tá, že ja sa snažím teraz to, čo za tie roky som nakúpil blbosti, ja som bol taký blbec, vieš, keď som bežal, kúpem ten domček. Kde to je? Tuto? Ja, pekné. Som tam nebol 5 rokov, dal som to manželke na starosť. Kúp tento pozemok. A kde to je? Tuto. A pekné. Tak to som nakúpil takéto blbosti sem tam popri tom. Tak teraz sa snažím dať to dohromady ako rodinnú firmu na real estate s tým, že teraz to, čo som kúpil, tie úplne blbosti, tak teraz predávam a na to kúpim niečo iného zmysluplného. Takže ja sa staviam takúto rodinnú firmu pre deti, keď sa budú chcieť dostať znova do školy, tak ako aby mali začať kde, takže tá firma by mala byť taký zárodkom takej tej rodinnej firmy, rodinnej, že by tam sa mohli začať deti učiť po škole, ako niečo robiť v ekonomike a v týchto vzťahoch a tam je miesto pre všetkých, pre dizajnerov, právnikov, stavbárov, murárov, hocičo. Čiže takto to je. A to je teraz moja nová kapitola s tým, že ja si chcem ešte urobiť, preto aj tie startupy som na to pozeral, ako chemik. Ja mne voňajú stále laboratória a tieto veci, materiály a myslím si, že to, čo robia Číňania a iné veľké centrá, výskum základných materiálov je vec. Keď sa na to pýtali ma mnohí, že prečo takto myslím, hovorím, a ty si myslíš, že by postavili Burj Al Arab alebo tie veľké veže kilometrové bez nových výslužných materiálov? To není, kedy si mali lešenie z tých drevených oných tyčiek. Teraz to sú nové kompozitné materiály, ktoré majú veľké nosnosti a pevnosť, prúžnosť a tak ďalej. Čiže to celé je o materiáloch a preto si myslím aj ja, že uhlovodíky je fakt škoda spalovať. Čiže ja som proti zákazu spalovacích motorov, lebo to je blbosť. To treba nehať na trh. A ako to robia vo Vietname, že v tomto distrikte dovolia dneska jazdiť dieslom, tu dovolia jazdiť, lebo tam máš takýto smog, predpoklad počasia. A keď žiješ v tom distrikte nejakom, kde za týždeň 3-krát nemôžeš vytáhnuť auto, tak kúpiš si auto, ktoré tam môžeš sem jazdiť. A trh to určí a nie nejaký úradník, kde si z kancelárie, ktorý nevie, kde je, poviem to tak, kde sú Košice. A je kraj Slovenska, kraj Európskej únie, tam nedovidia. My sme nadávali dlhé roky na centralistické, pamätáš si, pragocentrizmus, potom bratislavocentrizmus a teraz je to bruselocentrizmus, lebo z toho centra nedovidia na tie regióny a to spôsobuje konflikty. To aj bude, to bolo aj bude stále. Čiže preto si myslím, že treba o týchto veciach hovoriť a spájať to v tom zmysle tvorbou hodnoty. Ja stále hovorím iba o tvorbe hodnoty danej komunite ľudí, a to sa volá teda Slovensko teraz. Hovorím len čím ďalej, tým viacej, čím som starší, tak tým už to nechávam na ľudí, aby si ľudia sami rozmysleli, do čoho chcú ísť. Ale verím tomu, že tá väčšina je normálnych, len tí normálni by proste mali možno trochu viacej hlasnejšie hovoriť o týchto veciach a nemali by si brať príklad z tých frajerov, ktorí chodia s tými telefónmi stále a myslia si, že to je to najšťastnejšie žiť z počtu lajkov a influencer, že to oplujem a dostanem peniaze. To je najstrašnejšie. Ja mám takú povidku jednu, keď som kedysi bol myslím to vo Vietname a tam bola pláž a tam taký chlapec stával taký hrad. A došiel k nemu taký malý parchant, potom mu to rozdúpal, vieš, prvýkrát. A začal plakať ten chlapec. A bežal za mamou. Potom prišiel otec a bolo ticho. Postavil si nový hrad a došiel ten istý parchant zašušnený a sa mu to zbúral, sa tatko postavil a po ňom zhúkol, tak ten chalanisko potom išiel preč a došiel s jeho otcom. Vieš, to. A ten mu povedal, že chodí tu ničiť ten domček tomuto, tatko ho zbalil, išiel preč. Na tretí deň som sa na to pozeral, išlo, tam znova mu to začal skákať, došiel starší brat, tak mu vyťal, tomu zasranovi, čo mu to búral, že hneď odtedy zmizli z tej pláže celá rodina a hotovo. Čiže všetko sa dá robiť do nejakej miery, keď robí druhému zle, až nájde svojho frajera. Čiže fakt proste, ľudia si musia uvedomiť všetci, že sú odpovední za seba. Za seba. A to ja si dlho uvedomujem, za seba a za iných. A to je asi možno návod na to, ako proste mať nejakú motiváciu do toho stále ísť. Čiže preto ja nechcem ostať nejaký dôchodca, ale som si niečo ešte urobiť. A teraz nejaké staršie byty kúpiť, prerábať, ale to nie je to práve pre mňa, ja som nikdy nebol nejaký stavbár. Ja by som sa radšej ešte obchal do niečoho technického.
Ty si mi minule hovoril, že aj zháňaš nejaké také nové nápady v nejakých nových materiáloch alebo tak. Áno. Tak môžeme verejne vyhlásiť, že keď to sleduje nejaký mladý talent, ktorý má zaujímavý nápad, že si otvorený tomu, že sa rád na taký projekt pozrieš, pretože veríš tomu, že v tom je budúcnosť a stále ti chémia voní. No, keby niekto mal nejaký materiál, že kde si labáko niečo zvyšuje pevnosť, pružnosť nejakých konštrukčných materiálov pre automotív, zvyšuje odolnosť voči korózii, zvyšuje odolnosť, to môže byť aj nejaké lubrikanty, nejaké oleje. Hoci čo proste vylepšuje a s tým je problém sa dostať do veľkých automobiliek, lebo tam musí mať certifikát. Uh-huh. A to má ja som dlho v tomto túžil robiť základný výskum pre automobilky, čo robia tie veľké Tier 1, veľké centrá. Však vlastne my sme sa pohybovali na závodoch celý život, lebo závody na autách to je R&D, to je testovanie výsledkov. Pneumatiky, tam sme testovali oleje, tam sa testujú oleje, tam sa testujú brzdy, brzdové platničky, brzdové kapaliny, to už teda nefunguje, brzdové hydraulické brzdy už sú mimo pase, to je elektrika. Tam sa testujú baterky, tam sa testujú proste štartery, vynutia, karosárske diely, podvozky, lubrikanty, všetky možné veci. Ale som sa tam nedostal, lebo dostať sa s nejakým novým materiálom do dodávok na nejaký prvok, to je proces, to je dlhý strašne. A s tým treba ísť ale za veľkými Tier 1 dodávateľmi, ktoré majú svoje výskumné centra a sa tomuto venujú a tam som sa nemal čas dostať, poviem to takto. Na to je život krátky. Áno. Čiže ale stále máš ambície ešte niečo vymysleť. Prečo nie? Dobre, Štefan, tak nakoniec nebudem sa ťa pýtať na nejaké podnikateľské múdrosti. Prešli sme si množstvo okruhov. V podstate sme nabrdli do viacerých oblastí, ale bol to super zaujímavý rozhovor. Koľko je to už toľko hodín, pre Boha. Vieš, takže ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Bolo to super a možno ešte niekedy sa stretneme pri nejakom podcaste alebo pri nejakom rozhovore, keď objavíš tie nové talenty a chcem ti poželať všetko dobré, nech sa ti darí a nech ten optimizmus a životná sila nech ti vydrží čím najdlhšie. Ďakujem pekne, Marek, za pozvanie, ďakujem za pozornosť aj za poslucháčov, zdravím. Myslím si, že ako toho je veľa tému a na rozprávanie my sa poznáme dlhé roky, takže chvála Bohu, bolo to veľmi príjemné, ti poviem pravdu. Prepáč, že ja niekedy väčšinou ujdem úplne do iných vecí. Ja mám ten problém, keď sú konferencie, vždy poprosím, strihajte ma, lebo sa rozkecám. Ale ja mám rád proste hovoriť niečo spontánne, ako aj spontánne robiť, lebo to má spolu súvisť, len sa to ťažko niekedy v krátkej dobe môže čase povedať konkrétne a preto to sa snažím spájať a niekedy ubehnem do iného šuflíka, ale celé to vlastne je o inom, že keď sa chce, tak sa dá. O tom toto je. Bolo to príjemné, Štefan. Ďakujem, Marek, tvoje aj tebe. Ďakujem. Všetko dobre. Vidíme sa my dvaja isto a možno nejakým, kde do toho výzvu príjme nejaké nové materiály, som otvorený k diskusii. No dúfajme, tak super, ďaká. Díky moc, ahoj, čau. Čau.